No diplomácia, myslím, že by mala v tomto smere lepšie, akoby možno flexibilnejšie fungovať, lebo tie výzvy, na ktoré my reagujeme dnes, a to môžem pochváliť ako napríklad v zmysle ekonomickej diplomácie, že sa otvárajú nové veľvyslanectvá Slovenska, že sú noví ekonomickí diplomati na viacerých miestach v Afrike, na Blízkom východe a tak ďalej. To sú všetko pozitívne aspekty. Ale myslím, že tie výzvy, na ktoré dnes reagujeme, tu boli už pred 10-15 rokmi. Takže my akoby chytáme mačku za chvost, ktorá nám uteká pred nosom. Takže áno, v tomto určite flexibilnejšie pracovať. Menej možno, aj keď by som povedal, že to by sa týkalo skôr potenciálne nejakej progresívnej vlády, menej ideologických rozhodnutí, že s týmito sa nebudeme baviť, lebo majú takú a onakú vládu a také a onaké nastavené také zákony a tak ďalej. Skrátka, keď budeme takto akoby poučovať alebo všetkých brať podľa vlastnej optiky, nejakej, že toto je jediná správna optika a vy všetci musíte byť podľa nej, tak sa môže stať, že nie tí partneri, ktorých budeme vylučovať, budú izolovaní, ale izolovaní nakoniec zostaneme. My preto by som skôr išiel tou pozitívnou cestou komunikácie, nadväzovania kontaktov v zmysle, že niečo z toho môže pozitívne vyplynúť aj pre nás ako štát v srdci Európy.